Tak sme na verejnom vážení pred RFA 20, pri mikrofóne promotér Boris Marhanský. Boris, krátko pred turnajom ste museli riešiť niekoľko problémov. Môžeš nám povedať, o čo vlastne šlo a vlastne ako sa vám to podarilo zriešiť? Ahoj, ahoj. No áno, klasicky, jak pred každými eventami, vždycky sa niečo vyskytne, málo kedy je naozaj, že ide všetko bez problémov a tak to bolo aj teraz. Je to náš 20. event, tak už sme vedeli na všetko zareagovať, ale tie veci sa dejú pri eventoch, je to vždy také, že naraz príde veľa vecí. Jedna z toho bola aj ráno váha, kedy vlastne Patrik Zadera nespravil váhu, Bueno už nocmi bol Lutherbach, že Bueno má žalúdočné problémy, okolo 3. ráno musel prestať robiť váhu, preto vlastne aj nenavážil skoro 5 kg aj niečo. Vedeli sme o tom, povedali sme to aj Martinovi Kozákovi, Martin chce veľmi ten zápas, takže on poctivo spravil tú svoju váhu, aby ukázal všetkým, že tú váhu vie robiť, tú middleweight. No a prijal ten zápas, Bueno bude musieť prísť o 50% svojej výplaty, lebo naozaj to bolo veľa, o čo neprevážil. Tieto peniažky pôjdu celé Martinovi a verím tomu, že to bude skvelý zápas. No a čo sa týka Patrika Záderu, tak dohodli sa chalani, Patrik bude mať nejakú pokutu za to, že to nespravil. No a dohodli sa chalani na tom, že zajtra bude prevažovať, takže zajtra o 16:00 bude musieť Patrik navážiť 78 kg. Pokiaľ to naváži, tak je zápas, pokiaľ by to nenavážil, tak budú ďalšie dohody. Máte pred sebou počítaný 20. turnaj, jubilejný turnaj, tak ako ste spokojní s predajom lístkov, s celkovou tou kartou a vlastne čo si od zajtraška sľubuješ? No my máme veľký problém ten, že hociaká veľkosť VIP sektoru je nám malá. Už týždeň do eventu máme komplet celú výpku vypredanú. Ešte teraz poslednými volá veľmi veľa ľudí, že by si to kúpilo a tak ďalej, ale bohužiaľ nevieme to nafúknuť. Čo sa týka predaja normálnych lístkov, máme tam ešte asi 200 voľných lístkov, čo verím, že sa do zajtra vypredá a bude naozaj full house a ľudia oslavia s nami naše 3. narodeniny. K vášmu turnaju sa na sociálnych sieťach vyjadroval promotér PML Tadlánek, hovoril, že to, čo si uviedol v rozhovore pre Šport.sk nie je pravda, čo sa týka predaja lístkov, tak máš tomu nejakú reakciu? Nech sa príde pozrieť na náš event, bude vítaný, ja proti nemu naozaj nič nemám a vôbec sa mi nechce to underkovať. Vždycky, keď máme týždeň pred eventom, tak buď príde z PML-ka z nejakých fighterov nejaká výzva na naše hviezdy, alebo sa oni potrebujú vyjadrovať, takže asi si takto potrebujú spraviť nejak pozornosť, ja im to neberem, je to ich štýl, my nepotrebujeme na to reagovať nejak. Takisto spomínal, že vaši zápasníci majú zakázané sa akoukoľvek marketingovo spájať s RFA, tak je to pravda, alebo aká je realita? Keď prišla požiadavka na to, aby sme tam pustili Jackova Mikulu, pustili sme ho, a keď mal tuším nejak mesiac alebo 2 mesiace pred titulovým zápasom, tedy s Tadeášom Ružičkom, neviem, teraz naposledy už veľmi dlho neprišla žiadna nejaká požiadavka na to, keď príde nejaká požiadavka, oni budú vedieť zaplatiť toho zápasníka. Ja nevidím dôvod, prečo by sme niekoho držali. Nedržali sme, keď poviem ani Mrca, keď chceli ísť do oktagónu, pustili sme ho na jeden zápas. Takže keď púšťame do oktagónu, tak nevidím dôvod, prečo by sme nepustili aj do PML. Váš hlavný zápas má podtitul Miliónový fight. Je to tým pádom aj najdrahšia karta v histórii RFA? Je to najdrahšia karta v histórii RFA určite, pretože keď vidíte aj zahraničné mená, či už je to George Bueno, Pacheco, aj Otalora, ktorý je veľmi skúsený, sú to kvalitné zahraničné mená, ktoré prišli, celé to nebolo lacné, pretože letenky z Brazílie, pre celý ich tým, pre nich, plus drahé zápasy našich zápasníkov, či už to sú titulové zápasy Sebastiana Fabša s Matikom Zubovským alebo Patrika Záderu práve s Váškom Sivákom. Takže je sa na čo tešiť a ja verím tomu, že tieto narodiny oslavíme a začneme úplne novú etapu, kde ohlasíme ešte kopu veľkých noviniek, takže verím tomu, že ten 4. rok bude zase kvalitnejší a lepší. Bude to aj váš najlepší turnaj? To uvidíme až potom. Samozrejme, veľa závisí od chalanov, od zápasníkov, aké podajú výkony. S tým my už toto ďalej nevieme ovplyvniť. My sa budeme snažiť všetko spraviť produkčne, aby oni mali ten komfort a dokázali dať 100% výkon. Ďakujem, Mike, za to vydarí. Ďakujem moc.